Mimoriadnu situáciu zažili žiaci strednej obchodnej školy na Vodconovej ulici v Košiciach, kam Naše hranice by mali strážiť aj vojaci. V súvislosti s narastajúcou nelegálnou migráciou si to myslí expremiér Peter Pellegrini. Polícia tvrdí, že robí, čo môže, lenže za prvých 5 mesiacov tohto roka prešiel našimi južnými hranicami rovnaký počet migrantov ako za celý minulý rok. A celú reláciu Analýzy 24 s Lenkou Ježovou o nelegálnej migrácii v Európe si môžete pozrieť na JOJ24 dnes výnimočne 10 minút pred 9. Do oblasti Ukrajiny zaplavených vodou zo zničenej Kachovskej priehrady dnes dorazil ukrajinský prezident. Na vlastné oči sa prišiel presvedčiť o skaze, ktorú spôsobilo poškodenie priehrady. Tu od začiatku ruskej invázie kontrolovali ruské okupačné vojská. Dym z rozsiahlých lesných požiarov, ktoré sužujú Kanadu, skomplikoval život miliónom ľudí v Kanade. Zásahový tím pre medveďa hnedého dnes riešil vo Vysokých Tatrách smutný príbeh. Privolali ho k trom opusteným medvieďatám. Pozorovali ich už dlhší čas a zistili, že sú bez mami. A je štvrtok, to znamená, že sa môžete tešiť na seriál Nemocnica. Jana Kresťanko-Dybáková sa Michala Šimečku a Borisa Kolára bude pýtať na kampaň, antikampaň, stratené eurofondy a nielen na to.